Rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupom cirkvi a pred cirkevnou obcou sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýta. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Peter, berieš si Máriu za svoju manželku? Beriem. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že jej budeš verným manželom a že ju nikdy neopustíš, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Sľubujem. Mária, berieš si Petra za svojho manžela? Beriem. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš, ani v zdraví, ani v chorobe, ani v šťastí, ani v nešťastí, a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. Peter, príjmi tento prosím ako znak mojej lásky a vernosti v milosti i smrti. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Ježiša Krista, prisahám, že svoje manželstvo dodržím, tak mi Pán Boh pomáha.